a páni, monštra a monštrodi. Now and then, vaguely. It's getting fainter all the time though. Like when you sit on your hand and it feels like it belongs to someone else. Yeah, just like that. Only not disgusting. Come on. Let's go beat up some you. Don't sound so eager. Dámy a páni, monštra a monštrodi, nazdar bazára, vítajte v další epizodě Shadow Warrior 2. Dámy a páni, medzi touto milou epizódou ubehlo pár dní, pretože nahrával som to tak 3 dní dozadu poslednú epizódu a pravda je taká, že zmenilo sa pár vecí. Bol nejaký väčší patch tuto do Shadow Warriora a zmenilo sa pár vecí. Ono totiž to bola v tejto hre jedna mechanika, ktorá umožňovala v podstate cheatovať so skill pointami. Ak ste... spravili nejaký quest, ktorý dával 2 skill pointy, spravili ste si ho, dali ste si tie 2 skill pointy do nejakého skillu a potom následne ste si vrátili loadnutú pozíciu predtým, ako ste ho odozdali, tak ste ho mohli odozdať znova a dostali ste ďalšie 2 skill pointy a to sa všetko tak nejak pekne krásne ukladalo a tým pádom sa dalo získať, ja neviem, aj 100 skill pointov behom, čo ja viem, prvej hodiny hrania. OK, ja som toto nerobil, ale mal som teraz resetnuté pointy, takže budete vidieť možno nejaké veci, možno nejaké zmeny v mojej postave, pretože teraz som sa tam pred nahrávaním ma prekvapkali a tak nejak som sa to nahadzoval. Plus navyše zdá sa mi, že zmenili niektoré skilly, aby boli silnejšie a aby trebárs niektoré vysokolevelové skilly, ktoré získate za veľa pointov, tak mali väčší... damage, alebo väčší dopad, lepšie povedané, väčší dopad, silnejšie, aby boli. Takže jo, zmenili tu niektoré questy, hodne k lepšiemu, inak zdá sa mi, takže som docela rád za toto. Nerfli mi, bohužiaľ nerfli mi jednu vec, a to je toto Sirene Mine, dámy a páni, nerfli mi to do prdele. Ono to dávalo 10 či za sekundu, už to dávalo len 4 či za sekundu, ale musím sa priznať, to 10 či za sekundu bolo opäť jak smiňa. 4 či za sekundu je stále dobré, myslím si osobne, 4 či za sekundu je úplne v pohode. 10 či bolo opäť jak smiňa, 4 či je veľmi dobré, stále sa do toho oplatí dať, ale kurva nerfli mi to zmrdí. Áno, prdele, no nevadí. Celkovo pomenili nejaké skilly. Ďalej, ďalšie veci, čo som chcel povedať. Jo, našiel som, inak tieto meče som našiel, Twin Dao. Potom zbranie, ktoré trebár som zabudol v nejakej misii, tak to sa všetko dáva obchodníkovi a pokúpil som nejaké zbranie. By the way, jo, túto misiu som už prechádzal, myslím. Jo, prechádzal som si ju a dal som si teraz, späť som si vrátil load point, aby som to mohol prejsť na videu, pretože veľ, chcel som si ju prejsť a nemal som zrovna náladu nahrávať, takže preto. Čiže mám tu nejaké nové zbranie, ale žiadna z toho sa mi nepáčilo. Tuto máme Twin Dao, to sú dvojité meče. Ono v podstate Crimson Swordy, ktoré sme získali na videu, tá katana je lepšia, takže toto Twin Dao neplánujem použiť. Má to presne ten istý moveset, má to critical bonus, tieto Crimson Swordy, neviem čo presne majú teraz dané. Jo, oni majú tie damage proti superioritám, to je o mnoho lepšie, myslím si. Potom z týchto zbraní nič. Z týchto zbraní tiež nič, myslím, špeciálne. Tento 10 Deagle som vám už ukazoval, neviem, nie som si istý. Overseer, toto je jedna zbraň, ktorú som získal, jo. Overseerka, hneď sa na to pozrieme, to je takýto, to je v podstate obyčajný gulomed, akurát vyzerá ako démonický gulomed, ale že by bol nejaký extra silný, to sa nedá povedať, takže ja ho dám hneď preč. Potom, čo sa týka ďalších zbraní, poďme sa pozrieť, čo tu máme ďalšie. Myers Fletcher, jo, jasné, brokovnice, ok, tu nič nové. Ravena som si kúpil, to je minigun rotača, ktorý má docela veľké DPS, ale dojde mu munícia behom pár sekúnd, takže úplná píčovina. King Skeletor, to ste už videli, to je obyčajný guláš. No a tu máme špeciálny raketomet, ktorý možno v budúcnosti plánujem troška vylepšiť a používať, uvidíme. Je to Destroy of Realms, dámy a páni, dáva damage ako prasa, nemusíte zabudnúť, ja mám teraz tento damage zmenený, pretože ja mám tento amulet Ninja Touch, ktorý dáva Fire Armon dole damage o 20-20%. Inak to bolo tiež zmenené, pretože on dával 30-30%, teraz dáva 20-20%, čiže je o niečo lepší, že môžete trebárs trocha používať pritom aj zbrane, takže toto troška boostli tento Ninja Touch. Ďalej, ostatné zbranie, Last Kiss Goodbye, toto neviem, či som mal, jo, to sú klasické granátomety, tu, tieto zbranie, počkaj, tu ešte, to prdele. Toto všetko som mal, že? A potom tu máme... Jo, tento Spring Chester je by the way veľmi dobrá zbraň. Kurevsky dobrá zbraň. Keď s tým trafíte headshot, ste schopní zabiť aj doslova elitných nepriateľov na jednu ranu. Keď s tým trafíte headshot,
Je to schopné dať nepriateľovi hodne veľký damage, okolo 2000, úplne úchylné. Jednoznačne, hlavne keď si teda dáte ešte špeciálny amulet, ktorý je tento Marksman Soul, ktorý dáva Light Fire Armor Damage Heavy Fire Armor, keď to dáme, tak pozerajte na to. Teraz bude mať Spring Chester, správne na skill 636 damage. Problém je, strieľa strašne pomaly, jednu ránku, po každej ráne pravda, že musíte nabíjať. Čiže je to v podstate taká snajpa, dalo by sa povedať. Čiže, ale je to aktuálne fakt prvá hodne silná zbraň, s ktorou som sa v tejto hre stretol. Neviem, možno aj ostatné zbrane sa dajú spraviť na hodne silné zbrane. Ja s tým nemám extra skúsenosť. Možno tie zbrane ostatné boosty, ja neviem. Možno boosty ostatné zbrane, aby boli aktuálne použiteľné, fakt som si nie istý, ale jo, asi toľko k tomu. Nevidím, že by ich nejak extra boostli. Takže, ok, dáme si späť Ninja Touch, paráda. Weapony máme späť, paráda, tieto dve v podstate len používam, tieto katany a Spring Chester v prípade núdze, keby sme chceli nejaký na diaľku damage. Teraz hovorím, máme tu výhodu, že o 10% viac to dáva než pred touto epizódou, čiže to by sme mali a teraz máme za úlohu ísť do Devil Mountain, alebo tu sme a že vraj tu bola naposledy videné Kimikino telo. Takže dámy a páni, ideme sa troška vymlátiť s Kimikiným telom. Uvidíme, čo to tu máme. Jo, tu máme bossa. Z tohoto bossa, by the way, jo. Je to vyjebanec. Fuck off. Z tohoto bossa, by the way, padlo, ježiš, tu máme ešte healovaciu šránu, tu si zoberiem. Kde je ten vyjebaný? Ježiš, jak ja týchto rýchlych sráčov neznášam. Z tohto bossa by the way padlal ten demonický gulomet, ktorý som vám teraz ukazoval, keď som to hral. Takže z tohoto bossa to vždycky padá a on aj tak vyzerá aktuálne, jak ten gulomet, takže plus navyše je to špeciálny boss. Ide veľmi ľahko dole, hlavne s týmto katanami, pozrite sa, furt zaje dole, jo. Ešte nie dole, ale už bude. OK, paráda, už je dole, teraz tu máme ešte týchto sráčov, come on! OK, ešte tu máme veľkého sráča, malinko ho rozsekáme, aby som mal mať naberanie života, takže mi to vôbec nevadí, že... Aha, čiže ak ja týchto vyjebancov neznášam. OK, paráda. Celkovo sa mi zdá, ale že... Ja neviem, či sa mi to len zdá, ale celkovo ten patch upravil o mnoho viac vecí a zdá sa tá hra taká solidná. Povedal by som, že o mnoho viac cítite sekanie do nepriateľov. Alebo... Neviem, či sa mi to len zdá, alebo či je to fakt, ale zdá sa mi, že... Je ten zvuk toho sekania a sekanie tých nepriateľov s tými milí zbraňami. V Retin to bolo také... Jakože bolo to solidné, ale... Ešte to stále nemalo ten úplne solidný, ten solidný feel. Ale teraz, teraz už to má fakt kurva solidný feel, že fakt do niečoho kurňa fix sekáte. OK, tu máme Fortune Cookie. As horse I like opinions, the full of crappy with fine nose, they make funny. To som nestihol prečítať, sorry. Alebo nesiel som si to preložiť. Dobre, tu máme Acerbic Soul, to som si zobral a môžeme pekne krásne pokračovať. By the way, tento level není príliš veľký, takže hneď asi po tomto leveli sa pustíme do ďalšej vedľajšej, teda do ďalšej hlavnej misie, ktorú som neprechádzal, pretože už... Ale pretože myslím, že jedna docela stačila. Počkaj, tu máme beničku dole, ale to by sme zase museli celé obchádzať. Takže sral to pes. Jo, tento level je strašne krátučký. Jo, hello, hello, bitches. Okay, troška ich rozsekáme. Dobre, malinko ich pichneme do prdelky. Oh yes, oh yes. Ty vole. Paráda, ti lietajú, hej. Ešte tu máme jedného pána, jo. Not anymore, ešte jeden. OK, ešte niekto sa prihlásil na troška Vango Massacre. Ha, vyzerá tak, že hotovo. Jo, tento level je docela krátky. Máme tu v podstate túto pár nepriateľov a potom tu už máte rovno hurej, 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 boss fight, ktorý je solidný, znova s Kimiko, teraz je ešte zmutovanejšou verziou. No a potom, teraz sme asi tak nejakých 66% hry, že nás zostáva ešte tak tretina hry. A jo, vyzerá to tak, že ešte nejaké hlavné misie nás rozhodne čakajú. Okay, musíme rozsekať nejakých Thorntailov, tí sú najväčšie kundy. Hlavne ich nenormálne neznášam. To sú moji najneobľúbenejší nepriatelia. Fúr, kde si lietajú, dávajú docela solidný damage. Väčšie ich nemôžete ani chytiť. OK, teraz opatrne. Tomu to musíme dať plnú nálož. Poď sem vyhovať. Oh yes! Tieto tumory tiež, akože nechcem sa stretnúť fakt s elitným tumorom. Elitný tumor mi mohol dávať docela solidný bordel so mnou. Jelikož už tí základní tumory majú pomerne hustý...
život, jo. Oni nemajú až taký veľký damage, hlavne ľahko sa im vyhýba, ale ten ich život je fakt kurevský obrovský. Ok, tu máme nejakú bedničandu, pravda, že pobereme všetko masakrózne. Celkovo páči sa mi, že... A jednu vec, čo som zabudol povedať. Opravili mi myšku. Myška funguje. Už nemusí sa skrčať dole pod stôl a pri každom začatí nahrávania Shadow Warriora vypnúť a zapnúť myšku. Čiže podľa všetkého to není ani chyba. Podľa všetkého je to nejaká chyba medzi Windowsom 10, softverom mojej myšky a ja neviem, nejakými aplikáciami, pretože len v dvoch hrách sa mi to zatiaľ stalo. Shadow Warrior a Mafia. Pravda, že Mafia tá by nedojebala úplne všetko, to by bol zázrak. A Shadow Warrior to opravil. Strašne sa mi to, inak strašne sa mi páči prístup tohoto štúdia, čo spravil Shadow Warriora. Hneď druhý deň sme tu mali patch. Teraz obrovský patch spravili, ktorým game breaking chybu opravili. Napravili plno veci, ja to vidím na sebe, že do piči zrazu to funguje, kurňa fix. To je niečo, čo Mafii sa ešte nestane ešte niekoľko mesiacov, pretože to je taký rozjebaný bullshit, že to už proste nedá dokopy ani Kristusová noha. Proste jednoducho, ale čo tým chcem povedať, je, že táto hra sa rozhodne uplatí kúpiť. Je to namakaná hra, je to vynikajúca hra, autori sa rozhodne snažia a rozhodne sa o ňu starajú. Nie je to žiadna hra z AAčkovej štúdia, takže si zaslúži rozhodne každú podporu od vás. Že ak sa vám tento gameplay páči, dámy a páni, neváhajte, kúpte si Shadow Warrior, je to perfektná hra. A dúfam, že v budúcnosti uvidíme Shadow Warrior 3. Strašne sa mi to páči, proste fakt je vidieť, že ich to zaujíma, nemajú úplne uprdeli, nevydávajú nejaký totálny shit, masaker. Ja som obrovsky spokojný. Dobre, takže let's go ďalej. Ja viem, že im robím reklamu, ale táto hra si zaslúži reklamu. A ideme na to, ideme si dať poriadny súboj s Kimiko. Who are you, my creepy uncle? I'm the cool uncle who sneaks you beer and lets you drive his pickup. Whatever. Listen, Gozu said it's been drinking straight crude. It's not just getting bigger, it's getting stronger. Oh, wonderful. How long will that keep happening? I can't tell. Yeah, you can tell me. I'm a ninja. Do you enjoy being an idiot? We need to stop this thing. The sooner, the better. Oh yes, takže dámy a páni, vyzerá sa, že Kimiko začala papať túto černú sračku a stáva sa ešte zmutovanejšou a ešte nebezpečnejšou, to je úplne skvelé, oh shit. Má nejaké nové útoky, s ktorými ste sa predtým nestretli. Napríklad ako tento útok. Predpokladám, že dáva docela solidné damage teraz, oh yeah. A bude to rozhodne prdel, som zvedavý ako nakoľko toto ovlivní, tento boss súboj. Pretože ja som, keď som sa s ňou bil, tak ona dáva docela solidný damage, ale vždycky ma zachránilo to, že som mal obrovskú regeneráciu či lenže vec je, že to som ešte hral na starom patchi, teraz to bude asi o niečo ťažšie, povedal by som. Pravda, že obrovský život, má staré movey, má nové movey, vidíte, že vyvoláva všelijaké to spajky, takéto spajky zo zeme. Prdele! Poď, sekaj to, sekaj to, jesi, že teraz je zaseknutá, teraz máme šancu ju sekať poriadne. Come on! Kde je? Ježišmaria! Ja vyvolávam všelijaké... Ježišmaria, kde je? Ježišmaria, oh wow, toto není dobre, kde je Kimiko? OK, paráda, to sme dali nejaký ten damage. Super, vyhnúť sa do boku a potom po nej zaútočiť. Vynikajúca práca. OK, budú znova spajky. Poď. Byť to, skvelé. Ide to, zatiaľ to ide. Čo tam zasekla? Ty vole, ja mám taký pocit, že sa zasekla. Jo, ale skočila odtiaľ, chvala bohu. OK, už máme skoro polovičku života dole. Dámy a ani tá pude. Ale hovorím, robí rozhodne nové útoky, robí nové bullshity. OK, už má polovičku. Problém je, že vždycky keď dopadne, tak spraví tieto spajky. Paráda. Lenže ono sa dá cez tie spajky rovno na ňu skočiť, keď si to tak zoberiete. Ona spraví tie spajky. Jo, teraz. A vy na ňu skočíte cez tie spajky, keď si nabijete tento útok. To prdele, jo, teraz ubrala docela dosť, kurňa, to nebolo príjemné.
Dobre, naberáme život, naberáme chi, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Uvidíme, ako rýchlo sa nám bude regenerovať teraz. Jo, stále sa regeneruje docela rýchlo, takže to není až taký problém. Oh shit, utíkej, Foreste! Teraz neviem, čo sa deje, a musíme sa vyhýbať tým spajkom. Jo, krásny damage. To som asi netrafil, čo? Shit, teraz budú spajky. OK, to je píčovina, to je píčovina! Fuck off! Musíme si naberať život. Jo, zase robí tieto veci, zase robí chápadla. To je šanca ju, na ňu uderiť. Paráda, ide to, ide to, ide to, budú spajky. Super. Ide to, ide to, to pôjde, dámy a páni. Ale docela solidní sú, sorry, že... Yes, je dole, videli ste ten kryt za 1027. Tak to bol masaker, ten ju dorazil, hej. A máme tu znova zmrdou Zozily, ktorú našu krásnu Kimiko, keď už bola skoro porazená, uniesli. Paráda. Takže, subdu Kimiko body sa nám rozhodne nepodarilo, pretože Kimiko nám zase zdrhla. Poďme sa pozrieť ale na loot, ktorý nám tu nechala. Že to by mohli byť docela dobré vecičky. Nejaké modré srajdy. OK, to ma extra moc nezaujíma. Tu máme nejaké srajdičky. Tu. Super, nejaké love, ale celkovo je nepadlo z nej nejak extra moc, dokonca ani žiadna žltá sranda. Že by upravili drop? Wang is terrible things to waste. Wang je strašná vec, ktorú len tak zahodíte, alebo ktorá by sa nemala zahadzovať. Je strašne túto vec zahodiť. Jo, Wanga je... Vášho vlastného Wanga to je ťažké zahodiť, dámy a páni. Celkovo sa mi zdá, že upravili možno loot, lebo ono to predtým padalo jak besné, dalo by sa povedať. A teraz to až tak nepadá, kurňa fix. Jo, aj z toho bossa padla jedna žltá vec. Z tohoto je akože z ultimátneho bossa ako Kimiko nepadla ani jedna žltá vec. Som docela rád, že som si spravil docela so... Jako ono to dáva zmysel, pretože ono padalo toľko vecí, že ten craft skoro nemal zmysel, jo, robiť ten crafting. Teraz to rozhodne zmysel má. OK, takže prečo to predale nie? Jo, jednoznačne, poďme ale ďalej, vyzerá tak, že túto gozu, tomu odovzdáme úlohu. Nedostane sa tu žiadne skill pointy, pretože, well, som ju raz spravil. Zilla. Oh, but this is awful. I must tell my mistress immediately. Yeah, don't let me keep you. Tento typek je strašný retard, hej. Ja neviem, to je taký magor. Ja neviem, ako ja asi... Ja neviem, čo si mám od neho chytiť. Ja neviem, čo to je pre moja za personalitu. To je proste... Ja neviem, či on je... To je nejaký gay démon minimálne toto, lebo inak to nie je možné aj tie jeho pojmy. What? Nejaký homodémon toto. Ale sa na druhú stranu je poriadne buchnutý do Amelony, takže to nemôže byť homodémon. Jedine, že by Amelona v skutočnosti bola nejaká transka... Oh my god, no! It's time to go and face this mysterious Oyaban. Alo Wang, are you ready for the next phase in your journey? I'm ready to be done running errands. The path to growth often lies in the direction we least expect. Greet the unusual as an opportunity, not a burden. I cannot see the exact location of Kamiko's father. Mamushi Heika left a powerful imprint on this item which is clouding my vision. But I can say with some certainty that you will find him in the general vicinity of the gates. Yeah, we've already been there. I didn't see any sign of him. The universe places the unexpected in our path to show us its secrets. Perhaps he has recently gone there. Or perhaps you did not know what to look for. In any event, I am certain he is there now. Well, what should I cut off him? Please say his cock, his cock, his cock, his cock. Please, please, please. Any body part will do. Yes! The hand is usually easiest. Oh, fuck. But you should go now to intercept him in case he is on the move. Yo,
jo, ideme za Kimikiným otcom, za Kimikiným otcom a najlepšie volá to Bang, že OK, ktorú časť mu mám urezať? Prosím, povedz jeho cicinu, povedz jeho penis. Akákoľvek čas postačí. Yes! Tiež vec je, počkaj, čo som to chcel, niečo som chcel hovoriť, ale už neviem čo. Jo, jasné, mamušie Eko vraj zanechala veľmi silnú stopu na tejto, na tomto Wakizashi, alebo čo to je asi Wakizashi. A že vraj ona teda nevie úplne zistiť, že kde presná je pozícia toho otca. Ja myslím, že docela silný imprint zanechala, keď si ho vrazila rovno do žalúdka. OK, ďalšia vec je, že podľa všetkého ten otec by mal byť na mieste, kde sme už boli. A to je toto miesto, All in the Family. To by malo byť, ak sa nemýlim, tam, kde bol sipič problém, tam, kde je tá brána, jo? Tam, kde bol ten obrovský guardian, jo? Tá brána do toho sveta démonov, ak si pamätáte. Takže malo by to byť na tom istom mieste. Čo mi dáva tak troška... Počkať. Že vraj je niekde v tej lokácii. Hej, ja sa poseriem, keď Kimitkým otec bude aktuálne Mezu. Ten démon, ktorého sme rozsekali v minulom diele. A máme to tu, dámy a páni. Starting the story mission will mark point of no return when you any of finished start side mission. Jasné, takže žiadne side misie už nebudú schopné, pokiaľ pôjdeme sem. Takže nás čaká asi nejaká veľká príbehová misia, dámy a páni. Našťastie všetky side misie máme hotové, takže no fucking problém, podľa mňa. Let's go. Zvedaví, či nás tam znova bude čakať nejaký poriadny tu i boss súboj. Jo, mal by som začať používať znova asi Chi Blast, stále ho zabudám používať a vyskilloval som si ho aj teraz na plné, takže stále by mal mať 360 stupňový útok okolo seba, čo by malo byť kurevsky dobré, takže jop, dúfam, že ho aktuálne nezabudnem používať, zabudnem 100%. Nie je žiadnej šanci, inak mal by som si možno zapnúť v izbe aj nejaké svetlo, pretože sa pomaly existujem a neviem, či vidíte poriadne môj ksicht alebo nie. Cez tento mikrofón asi pravdepodobne nie. All in family, ale teraz už na to seriem, pretože táto epizóda pôjde ešte nejakých 10 minút a potom to asi zapne, keď pôjdem nahrávať ďalšiu epizódu. Chat, Zimiko, rýchlo! Skimiko. Remind me to never impregnate your mom and then ignore you your whole life. I don't think you're my mother's type. What, not rich enough? From what I can gather, she would have killed you before you could say, how'd you get your genes so shiny? Sounds like my kind of lady. And for the 1000th time today, I wish your soul had a shower in it. Po 1000-krát za tento deň by som si priala, aby tvoja duša mala sprchu, jo. Jo, vyzerá tak, že tuto Lu Bang by rád vošukal nejakú tú mátinu, Kimikinu. By the way, ideme sa stretnúť s Kimikiným fotríkom a hneď ho pekne krásne rozsekať, takže to bude príjemná rodinná stretávka, ako sa hovorí. Jo, prej, nechcem byť rasistický, ale všetci vy démoni vyzeráte úplne rovnako. Dobre, podnabijeme toto na plné. Prešprintíme okolo neho. BAM! To bolo krásne, ale nedali sme ho, pretože tí Juggernauti sú pomerne silní. OK, Juggernaut dole. Rozhodne by som sa chcel stretnúť s nejakým Juggernaut bossom. By the way, toto je príbehová misia, takže budeme viac prehľadať tejto misie. Pozrieme sa asi na celú mapu, pretože ako vravím, v príbehových misiách sú špeciálni bossáci, ktorí vám dávajú WOW! Elitný Thorntail. No mimo to, že sú tu pravda, že klasickí random bossáci, tak sú tu väčšinou aj špeciálni bossáci, ktorí dávajú nejaké špeciálne zbranie trebárs, jo? Oh, to bolo krásne. Videli si, koľko som si nabral z toho života? Dobre, Thorntail je dole. Come on. Ďalší! Ty vole, tu boli dva elitní Thorntaily? Alebo sa mi to len zdá? Lord Destroyer, jo, to je ten špeciálny. To je ten špeciálny, o ktorom hovorím. To je ten špeciálny kekec s menom a bude mať u seba určite nejakú špeciálnu zbraň, jo. Elitní Thorntail dole znova. Jo, tu boli dva elitní Thorntaily, no to je skvelé. Vyzerá tak, že hra sa nám začína pomaly... What the fuck? Pomaly ale ste zahúšťovať natoľko, že mi to už nezvláda počítať, jo. Asi príliš veľa častí tu lieta. Ne, to ty vole, rýchlo preč! Rýchlo preč! Second chance! Kde ste vy, retardi? Jo, super! Ty vole, second chance by teda zachránilo K-Hug, hej!
Aha. Tak se končenca podle všetkého nevždy dá zopakovat. OK, normálně jsem dostal rekt, ty vole. Já to tento retard za to, že ma pritiahol, ty vole, ale oni mi tam všetci obklúčili, ich tam bylo strašně moc. A oni ty retardy ma všetci obklúčili, oh fuck, a tento retard, jak tu na mě skáče, tak uberá docela dost. Do toho Thorntaily, do toho všetko, do prtele, ty vole, já jsem normálně chcípol, normálně se za seba hambím. Ale tak na nešťastie, čo už, jo? Teraz to už nezmením, je to nahraté, čiže bohužel s mojou chvílkou trápnosti sa budeme muset změřit. Mal jsem se healovat skoro, jo, prostě to jsem mal spravit. Já jsem se začal zrovna healovat, keď ten retard ma pritiahol, čiže já jsem se nemohl od něho úplně odtiahnuť. OK, musíme už dát tohto Lorda Destroyera, najprv tyhle ty pavuci ma to tak serú, hej. OK, mohli by už chcípnout, tu je další, jo. Fucking bullshit, aj s pavukmi. Koľko tu tých retardov ešte je? Každé sú tí pavúci. Tu je ešte... Ty vole, stále je tu pavúk, jo? Tak to si robíte už kozy. A nemá totiž to furt blokujú, ty vyjebánci. Ten Lord Destroyer tiež není úplne nejaký easy peasy, takže... Ej, ďalší pavúk, no to má posor, ty razy do kríža s tými pavúkmi už. Fuck off, ty vole, dúfam, že je to posledný vyjebanec. Dobre. To by bolo, teraz dá útok pred seba. Špeciál, let's go, freezing aura, ice immune a je vulnerable voči fire, to je problém. Vole, já zase chcípnem, jo? Je vulnerable voči fire, jo, to je problém, pretože tieto moje katány sú aktuálne freeze katány, takže jo, to bude malinko nepríjemné toto dať dole, ale ide pomaly, ale veľmi pomaly. Počkaj, ja som mu normálne zlikvidoval jednu ruku, jo? Čo keď som mu zlikvidoval druhú ruku? Možno by bol menej nebezpečný. Jo, mali by sme možno mieriť do tej druhej ruky. Pravda, ale on ma vždycky trafí. Piči. To půjde ale, to půjde. Jo, nabereme si nejaký život. Našim lifestylom. Paráda, to išlo, to išlo. Čiže dosť veľkú časť máme stále fyzickú. Paráda, nabereme nejaký ďalší život, let's go, oh fuck. Ma trafil, čo? OK, nabíjame životík. Tyhle, ja vlastne sa tu snažím zlikvidovať nepriateľa, ktorý má imunitu proti valnej väčšine mojho damage na týchto katana, alebo nie, valnej väčšine. Neviem, koľko presne damage tu mám ako freeze damage. A myslím, že docela dosť, tam bude celý zásek problému. Ale je dole, paráda, zmrt chcípol. No a pravda, že ako som si myslel, akože to name nepriateľ, tak z neho vypadla nejaká tá zbranička. Ukáž, pobereme tu pravda, že veci. Hej, vole. To bolo nepríjemné, hlavne ak sa tam nasrali všetci tí ostatní nepriateľia. OK, OK, super, nejaké žlté veci. Damage, shield enemy, paráda. Fortune cookie. Never send a stone to do a wall job. To som nepochopil, OK, dobre, paráda, evidentne mám ešte nejaké tie medzery v angličine. Shenglong, dámy a páni, automatický grenade launcher. Vyzerá to tak, že nie je to nejaký automatický demonický grenade launcher, ktorý 75% damage udáva ako frost damage, clip size, fire rate, OK, zaujímavé, sekundu, môžeme ho vyskúšať teda. Už ho máme paprčí, ale myslím, že to nebude niečo, nič špeciálne, proste ďalší grenade launcher, ktorý nestrieľa za to ani tak rýchlo. Čo to bolo? On strieľa nejaké pochcené spajky. Ukáž? Jo, on strieľa nejaké zasrané spajky, zaujímavé. Ale myslím, že teraz ho používať nebudeme, pretože poprvé má strašne malý damage, hlavne na týchto nepriateľov a... Jo, ideme späť na naše mečíky, tu máme nejakého zajíca, pop! Dechni mám las. OK, ideme pekne krásne ďalej. Tadyto nám to ukazuje, že máme ísť za cieľom. My to tu pravda, že kompletne prehľadáme, aj mimo toho. Hey, what's in this stuff anyway? Sokrates. Hej, čo je vlastne v tejto sračke? Sokrates, to malo byť akože niečo na štýl, čo je v tomto alkohole, alebo niečo také. OK, ďalší zajac dole. Jo, oni mi snad sem nabehli všetci sráči, ktorí boli v tejto časti, jo. Preto som dostal taký rekt. Á, ono na druhú stranu, keby som si dával docela solidný bacha a nerobil kraviny, tak taký rekt nedostanem, že jo, by som to prežil. Keby som sa healoval a neposral to, ale tak bola to čisto moja chyba, ale tak čo už no? A ja robím chyby, čo je to tam za nepriateľ? Elite Serpentaur, na toho pravda, že pôjdeme.
tu máme nějakých hnusákov. Krása. Krása, Hellbound. Hellhound, teda chcem povedať, OK. Hellhoundi dole, tu máme nějaké tie jaskinky, že jo? Jo, tady to bychom asi mali jít. Jdeme se pozrieť do té jaskyně. Jo, ta jaskyně bude asi len taká malá jaskynečka. Takže to nás moc nezaujíma, ale já ti jdem na toho Serpentaura, tam toho elitného, protože ten se mi tam tak pozdával docela. Doufám, že nebude mít nějakou zasranou imunitu proti... Trafil jsem ho! To teda nevím, ne, trafil jsem ho! Ice Vulnerable, jo, ten pojde dole jak malá kunda. Hotovo, a je po ňom. Tento bol práve proti tomu ľadu vulnerable, alebo nebol odolný proti ľadu, alebo má slabinu ako ľad, takže jo. Tieto ľadové katany ho dali veľmi rýchlo do late. Tento ešte žije, že? Oh yes, not anymore, biač. Čiže, tu máme nejakého veľkého sráča ešte. Vidíte ho tam? Tam je obrovské červené Včko a to znamená, že tam budeme mať obrovskú červenú píču, dámy a páni. Ktorou sa budeme musieť porázať. Jo, tady to mám ísť, takže ideme najprv k tomu Včku. To Včko sa mi tam nejak ľúbi. Takže jak sa k tomu Včku dostanem popravde? To je otázka. Počkaj, on je v jaskyni to Včko, jo? Jo, on je v jaskyni. Aaaa, čus pičus, ďalší elitný Serpentaur. Ešte k tomu malé ubraté. What the fuck? To bolo divné. Možno sa byl s tým predchodzím elitným Serpentaurom od toho, kto bude vodca celej smečky, alebo niečo také. I don't understand this bullshit anymore. Jo, tu je teoreticky potom vchod iný do tejto časti. Tu máme týchto malých smradov. Tyto škorpízy, pôjde. Easy peasy, nepriatelia. Lemon squeezy. A tu máme nejakého superior verziu. Okej. Takže mám už natoľko silný damage, že v podstate s každou ranou ich odhadzujem. Takže, no da motherfucking problém. Tuto pre uja Luenga. Čaká, tam je kolážik šťastia, že? Ukáž, až sem kolážik šťastia. Ja zaujímal, koľko to pre piči kolážikov šťastia v tejto hre je. Ty museli tých hlášok vymýšľať teda hodne veľa, pretože som si celkom istý, že už som ich zozbieral niekoľko desiatok, jo? Takže, to by sme mali a teraz môžeme ísť pozrieť ešte na túto stranu, pretože náš objektív je aktuálne na druhú stranu. Takže my to tu ideme prehľadať, možno nájdeme ešte nejakého name nepriateľa. Ono v podstate skoro v každom leveli by mal byť ne... Oh, shit. Dalo by sa povedať, že skoro v každom leveli by mal byť name nepriateľ. Okej, povybuchujte. Zatiaľ, čo sa healujem, mám lasy. Paráda, to by sme mali. Čo je toto tuto? Tu sa niekto hajluje. Co to kurva? Ejo, Thorntaily zasraný, ach! Jak ja týchto mám lasov. Ice resisty, do prdo... BOOM! Toto sa už stala doslova taká moja značka do piči. Toto je už fakt taká moja značka, proste vyjebať sa v každej epizóde niekam. OK, ideme na tých Thorntailov, pretože tých chcem fakt zlikvidovať. Už len za to, že som pred nimi tak trápne chcípol. Tu je ešte niečo dole. Ďalší Thorntaily. Nenadlho! Za chvíľku ich tu malinko zrektíme. Dobre, jeden dole. Come on! Yes, paráda. Ešte tu máme jedného. Nie, ešte ich tu máme troška viacej, ale... Není dôležité. Jeden alebo viacej, rovnako všetci padnú pred Vengovými mečmi. Ešte niekto? Ježišmaria, Torado šli, jo? Mohli by sme ešte na party pozvať aj tých veľkých. Poďte sem, pičusi. Hej, tu som! OK, dobre. Pozvaní na party mali by dobehnúť, dúfam. Nemali by obmieť tú našu pozvánku, keď už masaker tak poriadny, povedal by som. Jo, sú tu, paráda, došli na party, bude sranda, dámy a páni, bude srandy kopec. Začneme to tu malinko rezať. Oh, yes, oh, haha, come here, you little bitches. Nabíjame, nabíjame. Tu máš. Nejaké tie vlnky.
Ještě někdo? Jo, ještě jsou tu ty elitní sráči. Let's go, nabijeme na plný Stinger a dáme jich troška do latě. A ten, oni mají ty ice resisty, čiže znova jsou proti mě docela rezistentní. Takže tých budeme dávat asi na viac rána so Stingerom. Ale půjde to, rozhodně to nebude také drsné jak s tým bossom. What the fuck? Ten to je rozdýchal. Čo tam tu skáče? Ty vole serpentauri a vy jste se tu nezobrali. Vás nikdo na party nepozval, vy mám lasy. Padě do piče. To si celkom jistý, že vás jsem na party nepozýval, jsem rádi. Zasraný černý pasažéry. OK, máme žlté věci. Vyzerá to tak, že tuto už ale nič nebude. Vyzerá to tak, že tuto rozhodně nenájdeme žádných menovitých nepriateľov. Nie, že by tento serpentár byl nějaký ten nepriateľ so špeciálnym menom. Takže mali by sme sa možno venovať znova hlavnej linke. Yes, son. Rapid fire. Ono to není až také niečo extrémné, ale rozhodně se to dá prekraftit na nějaký lepší šitík. Dobre, kam teraz? Tam máme dole nějakých eliťákov, takže ještě tých můžeme rupnúť. Keď už člověk je tu, tak prečo ne? Jo, to je Belly, ale to není elitný, to je obyčajný Belly. Kokoti s tým zvonom. Dobre, dosekáme Hellhounda. Troška načneme pána Bellyho. Oho, ten dostal krásný rek. Jo, on je ohnivý, on není príliš živý proti mojim krásným ladovým katánám, jo. Tu ladové jako Luvengové srdce. O, to bylo tak poetické, kurva. Ještě někdo? Lebo to bylo šicko. Vyzerá tak, že to bylo šicko. Docela krásně tu leze level, by the way. OK, viete čo, pokračujeme už za hlavnou úlohou, seru na to. Alebo viete čo, dámy a páni, jelikož žijeme 36 minút, v tejto misii sme už zabili jedného name bossa, jedného hlavného bossa hry, tak myslím, že je ideálna príležitosť, aby sme to pred týmto mostom uťali a pokračovali v ďalšej epizóde. Takže dúfam, že sa vám táto páčila, ak áno, prcnite tam like, alebo páči sa mi ako obvykle pod videjkom, šernite ho s babičkou a uvidíme sa po ďalšej epizóde. Majte sa.